návrhov vybrali práve tento preto, že som tam rešpektoval poschodia, architektúru. To žiadna iná monumentálka Petržalke nerešpektovala. Malo to aj výtvarný, estetický účinok, aj orientačný. A takto sa postupne tá Petržalka stvárňovala, len bohužiaľ po revolúcii v 89. financie ako keby sa stratili. Nebolo ani na údržbu samotných panelákov a nie to ešte na malby. Vtedy, a myslím, že aj dnes to robia školení horolezci, mne to robili horolezci, ktorí aj na Mont Everest chodili, Demian, Marton, pre nich nebol problém zavesiť sa na tú stenu a vymalovať krásne všetko tak, jak bolo na tom návrhu. To dielko sa robilo v roku niekedy 83 alebo 84, čo sme robili s veľkým nadšením, pretože to bolo také spestrenie našej horolezeckej činnosti a zároveň aj s tým kontaktom toho výtvarna, tých našich priateľov z tých výtvarných kruhov. Tá Petržalka začala byť takým vďačným pôsobiskom, pretože tie steny boli veľmi dominantné, krásne a viacej autorov sa teda podielali na skrášlení toho vtedajšieho vzhľadu Petržalky. Tak teraz je tá budova zateplená, tak k tomu potrebujeme len ochotu ľudí, milovníkov umenia, hlavne Petržalčanov, aby si uvedomili, že je vždycky zaujímavejšie pozerať sa na nejaký obraz ako na holú stenu. A verím, že v tomto prípade sa to podarí, že sa nájdú ľudia, prípadne sponzori, ktorí si povedia, dobre, ideme do toho a zachránime túto vec. Verím, že keď nám ostatní budú držať palce, že sa to podarí.